Ďakujem pekne, sme uznášania schopní. Pane poslankyne, páni poslanci, vitajte na mimoriadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Pozdravujem aj našich občanov mesta Martin. Ospravedlnení sú na dnešnom rokovaní pani Antošová, Matejička a Vaňko. Do návrhovej komisie, ďalším bodom je voľba návrhovej komisie a určenie overovateľov. Do návrhovej komisie sú navrhnutí pán Zanovit, pán Horecký a pán Lechan. Sú tu prítomní? Áno. Za overovateľov sú navrhnutí pán Gajdoš a pani Červeňová. Sú prítomní? Áno, tak prosím, prezentujme sa. A hlasujme za návrhovú komisiu a overovateľov zápisnice, tak ako som to uviedol. Za 21, proti nikto, zdržali sa dvaja, čiže z komisie sú schválené. Prosím návrhovú komisiu, aby zaujala miesto za predsedníckym stolom. Ďalším bodom je schválenie programu. Program ste obdržali písomne, je tam len jeden bod. Pýtam sa, je nejaký ďalší návrh do programu? Pán Overčík sa prihlásil, nech sa páči. Ja by som chcel touto cestou poprosiť, čo sa týka programu, ale nie tohto programu, aby po mojom vystúpení bola prepočítaná uznačenia schopnosť, lebo tu s 13 poslancami nebol prekomunikovaný návrh zvýšenia miestnych daní a poplatkov a máme za to, aby bol stiahnutý 30.11. zo zastupiteľstva a žiadame pána primátora, aby zabezpečil vlastne prerokovanie riadne tohto návrhu so všetkými poslancami a preto vlastne ako poslednú formu a možnosť, ktorú máme, je dneska urobiť toto zastupiteľstvo neuznášania schopným. Ďakujem. Dobre, čo pokiaľ som rozumel, sa to netýka rokovania tohto zastupiteľstva. Áno. Dobre, ďakujem pekne. Čiže nikto ďalší sa neprihlásil do zmeny programu, tak prosím, prezentujme sa a hlasujme za návrh programu, tak ako bol predložený. Hlasujme. Ďakujem. Poprosím zverejniť tabuľku. Áno, zahlasalo 21, proti nikto, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval. Program bol schválený, budeme pokračovať týmto programom. Prosím pána Plžíka, aby uviedol stručne tento bod. Nech sa páči. Dobrý deň. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, predkladám vám návrh na nový operačný plán zimnej údržby. Minule som predkladal a bol schválený operačný plán, ktorý sme robili ako súčasť verejného obstarávania. Toto verejné obstarávanie tu prebieha na meste už pomerne dlho. Nepodarilo sa jednak ani to prvé a jednak ani to druhé, to znamená nepodarilo, že nebol výsledok, to znamená, že nebola firma, ktorá by zabezpečovala zimnú údržbu v meste. Preto bolo aj toto druhé kolo vlastne ani nie, že zrušené, ale na základe neho pokračovalo ďalšie priame rokovacie konanie už s troma záujemcami.
Teraz sme v rokovacom konaní a na základe toho rokovacieho konania vzýšla aj jedna z podmienok zmeniť operačný plán zimnej údržby, ktorý ste teraz dostali. Sú v ňom niektoré zmeny, niektoré sú podstatnejšie, niektoré sú detailnejšie, niektoré sú technickejšie. Najpodstatnejšia zmena je, že sa tam predlžuje doba vykonávania zimnej údržby zo 4 pri prvej kategórii ciest zo 4 na 6 hodín a po skončení nepriaznivej situácie a pri dvojke je to z 8 na, alebo na 10. Ďalej je tam, zmeny sú v bode 3, kde sa teda, kde je teda uvedený dispečer a dvaja zamestnanci, ktorí budú vykonávať. Tento bod podľa predchádzajúceho klesol, vtedy bol dispečer 4 plus 4 a práve preto tam dochádza aj k zmene týchto hodín, čo som vraval. Všetko ostatné sú viac menej technické detaily, ak budete chcieť, potom môžeme o nich ďalej hovoriť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, otváram diskusiu, nech sa páči. Prihlási sa pán Verčík, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ani neviem, kde by som začal. Pán Plžík, ďakujem pekne za tú dôvodovú správu. Chápem teda, že alebo predpokladám, že tie zmeny, ktoré sú v dôvodovej správe, sú jediné v tom pláne operačnej údržby. Tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Chápem túto aktivitu takým spôsobom, ako tam bola daná. Problém však je, že, a to bude viacero otázok, prvá otázka je zodpovedaná priamo v dôvodovej správe. Nemáme poskytovateľa zimnej údržby, čo teda 26.10. tu pán primátor hovoril, že 15.11. tak ako je v tomto operačnom pláne zimnej údržby vtedy, ktorý sme schválili, mala byť zabezpečená zimná údržba. Zimná údržba neznamená to, že keď nám zabezpečí, zasneží, takže niekto niekde nabehne. Zimná údržba znamená práve tú pohotovosť, o ktorej hovoríme, znamená hlásenie zjaznosti komunikácií na ministerstvo, znamená x ďalších povinností a tieto zabezpečené od 15.11. nie sú. Práve preto mňa prekvapuje a extrémne prekvapuje, že vedenie mesta napriek našej výzve z 26.10. neinformovalo verejnosť napriamo, že túto službu v meste Martin zabezpečenú nemáme. A je zvláštne, že v piatok, v deň demokracie, slobody a pravdy, keď som zverejnil túto informáciu, keďže by ste mali 22 dní na to, aby ste oznámili verejnosti, že túto službu nemáme zabezpečenú, tak ste verejnosť zavádzali, že v prípade sneženia bude zimná údržba zabezpečená. Čo bola len forma modlenia sa, že nebude snežiť a mrznúť. Bohužiaľ, akože ohrozili ste 50 636 obyvateľov tohto mesta tým, že ste aspoň to minimum nespravili, že ste ich odinformovali. A niekoľko bodov k tomu ešte, priamo ten materiál teda hovorí, že zimná údržba je vedená od 15.11. príslušného kalendárneho roka, to je schválené, 15.11. mala bežať. Poskytovateľ, alebo inak poviem, pod pojmom pohotovosť je chápaná pohotovostná služba mechanizmov a pohotovostná služba ručných pracovníkov, ktorú poskytovateľ počas zimného obdobia a zabezpečenia zimnej údržby zabezpečí a zorganizuje pomocou svojich zamestnancov, svojich subdodávateľov a techniky tak, aby zimná údržba mohla byť vykonávaná v zmysle operačného plánu zimnej údržby podľa uzatvorenej zmluvy. Toto sa nestalo. Ja by som sa teda chcel pán Plžík spýtať, že pokiaľ vedenie mesta tvrdí, že všetko bolo košer a všetko bolo pripravené,
Tak by ma zaujímalo, že kde bolo umiestnených a kto je vlastne poskytovateľ, kde bolo umiestnené vozidlo na 12,5 tóny s posypovou nadstavou minimálne objemom 5 metrov kubických a predným pluhom minimálne šírky 2,5 metra, 2 kusy. Vozidlo na 12,5 tóny s nadstavou minimálne 10 metrov kubických na odvoz snehu, jeden kus traktor s pluhom o minimálnej šírke 2,5 metra, 2 kusy traktor s pluhom o minimálnej šírke a tak ďalej a tak ďalej. Komplet táto technika, kde bola umiestnená, ktorá má slúžiť na zimnú údržbu. Zhodou okolností sa stalo a príroda nám dožičila to, že teda víkend napriek výstrahám Slovenského hydrometeorologického ústavu, kedy náš okres bol v prvom stupni výstrahy na Poľadovicu, tak nám tu nezasnežilo. Vďaka Bohu. Vďaka Bohu pre vás, vďaka Bohu pre ľudí, ktorí sa mali pohybovať po chodníkoch a cestách. Čiže bol by som rád, keby bola zodpovedaná tá základná otázka, že kde boli títo ľudia umiestnení a kto viedol pohotovostnú službu, ktorú predpokladá práve schválený dokument operačnej údržby, ktorú schválili tuto všetci poslanci. Tu všetci títo poslanci schválili operačný plán zimnej údržby. Kto bol tá pohotovostná služba, dispečeri, vodiči, ruční pracovníci, kde bola tá technika a v prípade sneženia, kto by ju zabezpečil. Pretože, presne ako ste povedali, boli dve verejné obstarávania. Do prvého sa prihlásil poskytovateľ, do druhého sa neprihlásil nikto. A tých 22 dní do toho zverejnenia, alebo tých 20 dní od toho zastupiteľstva, tá údržba mala byť zabezpečená. Čiže slovami klasika, došlo tu k zásadnému manažerskému zlyhaniu a nie prvýkrát. Bohužiaľ, musím to takto skonštatovať. A veľmi ma to mrzí, pretože toto je predvídateľná vec. Nenasnežilo v auguste, je november, koniec novembra a bolo to úplne predvídateľné. A to, čo podľa mňa minimálne ste mohli urobiť, že proste povedať, áno, nemáme zimnú údržbu, prepáčte, zlyhali sme pri verejnom obstarávaní, nepodarilo sa, vydierajú nás, neviem, niečo, aspoň zaznie, namiesto toho zazneli iba vlastne veci, že teda sa tu šíri panika. Šírila sa len pravda. To je celé. Pravda. A ako hovorím už dlhšie, štádiu, kedy... Ani to nejdem ďalej hovoriť. Takže budem rád, keď budú zodpovedané tieto otázky, ktoré som povedal. Kde bola tá technika? Kto viedol pohotovostnú službu? Kto bol dispečerom? Akým spôsobom bola zabezpečená údržba? A teda tá otázka o tej zmluve asi nie je na mieste, keďže je v dôvodovej správe, že teda zmluvu žiadnu nemáme k dnešnému dňu. Ďakujem. Ďalej sa prihlási pán Vtorek, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dovoľte mi na úvod jeden citát. Uisťujem Martinčanov, že do 15. novembra bude zimná údržba v Martine vyriešená. Toto vyriekol pán primátor Danko v tejto sále pred pár týždňami. No, v predkladanom materiáli aj podľa toho, čo pán Plžík rozprával, však nemáme žiadneho poskytovateľa zimnej údržby. Ide teda o ďalší z radov nenaplnených sľubov pána primátora. Lenže tu už nejde o anekdoty typu trojprúdovka na hole, MHD zadarmo, tu ide o vážne nezabezpečenie základných služieb a funkcií mesta, ide o ohrozenie bezpečnosti obyvateľov a ja sa pýtam, kto za toto poniesie zodpovednosť. A vďaka Bohu, nikomu sa zrejme počas tohto výpadku nič nestalo a dúfame, že sa aj nič nestane. Avšak na toto neúspešné verejné obstarávanie aj tak zrejme doplatíme podstatne nevýhodnejšími zmluvnými podmienkami, keďže pre vážnosť situácie, ktorú niekto zanedbal, si teraz môže budúci poskytovateľ diktovať také podmienky, že sa nám z ich účtov ešte zatočia hlavy a potom naozaj neviem, o koľko budete žiadať zvyšovanie daní, aby ste to vykryli. A ďalej. V operačnom pláne sa uvádza, že začiatok zimnej údržby je 15. novembra. Čiže schvaľujeme dokument, ktorý je vzhľadom k dátumu jeho prípadného schválenia jednak antedatovaný, čo je podľa mňa riadne na hrane zákonnosti. A jednak teda neuvádza pravdivé údaje. Naozaj je takto pripravený materiál možné schváliť tak, aby bol aj platný. Nedopúšťame sa opäť akéhosi Štúrovho efektu, že si strieľame do vlastnej nohy a nebude potom potrebné opäť zvolávať mimoriadne zastupiteľstvo o týždeň, aby sme to schvaľovali znova.
A ešte zaujímavosťou tohto materiálu je, že pohotovostná služba bola oproti predošlej zimnej údržbe, oproti predošlej zimnej sezóne zmenená zo 4 vodičov a 4 ručných pracovníkov, ako aj pán Plžík spomínal. A to sú aj počty, s ktorými napríklad operuje Žilina, ktoré je raz také veľké mesto, na 2 vodičov a 2 ručných pracovníkov mesta. No a to je presne tá zmena, ktorú som presadzoval ja takto pred rokom a proti ktorej ste tu po niektorí, ktorí sa ponáhľate teraz za toto zahlasovať, dvíhali vlnu odporu, že keď schválime takéto počty, tak budeme mať fúru dopravných nehôd a dolamaných ľudí na chodníkoch. Jediný, kto bol vtedy na tom Škodovi, by však bol akurát tak Brandner na svojich faktúrach. Takže ja som vlastne rád, že ste si tento môj minuloročný návrh vzali k srdcu a táto časť zimnej údržby bude konečne efektívnejšia. Ďakujem pekne. Fakticky sa prihlási pán Krištofi, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja viem, že sa tu na teraz zbierajú politické body už síce 3 roky pred voľbami, ale podľa môjho názoru tento stav je práve že spôsobený tým nekompetentným uznesením pán Vtorek z minulej zimy. Takže ďakujem za slovo. Fakticky sa prihlási pán Overčík, nech sa páči. Ja som nechcel byť dlhý, lebo v tom materiáli sa nachádza viacero zvláštnych vecí. A teda možno by tu mala byť nejaká maličká pauza, pretože v bode 10 materiálna príprava sa uvádza. Pre zimnú údržbu je v areáli Brandner Fatra SRO zabezpečené 500 tón inertného posypového materiálu a 500 tón posypovej soli. A za mňa je otázka, že či my sme nakupovali tento materiál a či existuje nájomná zmluva na teda uskladnenie toho materiálu, alebo či len teda to Brandner Fatra tam ostalo, lebo tam by malo byť asi len poskytovateľ, keďže asi nepredpokladáme ultimatívne, tak ako to bolo pri parkovacích domoch, že niekto teda bude realizovať tú zákazku. Čiže aj v tomto prípade bude to tak, že existuje nájomná zmluva a my sme obstarali 500 tón inertného materiálu a 500 tón posypovej soli a je to tam uložené fyzicky. Alebo teda predpokladáme, že to bude robiť Brandner Fatra a tým pádom vlastne oni ako poskytovateľ tento materiál tam majú a zabezpečujú ho pre mesto Martin. Lenže v materiáli ako operačný plán zimnej údržby, kde nemáme poskytovateľa, asi by nemalo byť uvedené, že teda poskytovateľom je Brandner Fatra. Čiže toto je možno ďalšia doplňujúca otázka, že či len došlo k tomu, že zo starého materiálu to tam ostalo a nebolo to vyškrtnuté. Lebo ak to dneska schválime, tak tiež to nie je úplne košer podľa mňa v tomto prípade. Ešte chce na faktické reagovať pán Vtorek, nech sa páči. Ďakujem pekne, zareagujem na pána Krištofiho. Nuž, pán Krištofi, fakty nie sú vašim kamarátom, ale aspoň počas faktickej poznámky by ste sa tých faktov držať mohli. Konkrétne ide o to, že tá moja zmena operačného plánu zimnej údržby z minulej zimnej sezóny nebola nakoniec platná, čiže neriešime teraz nejakú nápravu z toho. A za druhý dôvod je ešte bizarnejší, no veď práve ten môj návrh tu teraz zapracovávame, takže naozaj neviem, na čo reagujete. Ďakujem. Ďalej sa do diskusie prihlási pán Petráš, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Začnem tým, že rovnako ako na minulom zastupiteľstve za tento plán zimnej údržby zahlasujem, lebo naše mesto potrebuje mať platný plán zimnej údržby, podľa ktorého sa bude niekto starať o chodníky a cesty v našom meste. Celá situácia však poukázala na veľa zlyhaní a chýb a myslím si, že je na mieste nebyť ticho a spomenúť ich. V prvom rade je pre mňa záhadou, prečo sme minule hlasovali o pláne zimnej údržby, keď sme dobre vedeli, že nemáme na tento plán zimnej údržby zazmluvnenú firmu a v tom čase už prebiehali rokovania s možnými dodávateľmi tejto služby a mesto Martin malo spätnú väzbu, že ten rozsah, ako je definovaný v tom navrhovanom a schválenom pláne zimnej údržby, je možné vykonávať len vtedy, ak si tí dodávateľia služby zabezpečia viac pracovnej sily a viac techniky. To znamená, budú chcieť ešte viac peňazí, ako tomu bolo dovtedy. To je aj dôvod, prečo vlastne dochádza, aby to bolo jasne povedané, k tomu zníženiu tej techniky a osôb počas zo 4 na 2,
pretože ináč by to bolo pre mesto drahšie. A aj z tohto dôvodu sa posúvajú tie deadline alebo termíny, teda sa predĺžujú časové obdobia, počas ktorých má dôjsť k ošetreniu ulic podľa kategórií, ako je to v tom pláne zimnej údržby. Ja tu za tým vidím veľké manažerské zlyhanie a myslím si, že to je na úterak, pán primátor. Kým ste tými svojimi nepodpísaniami mestskej rady a inými rozhodnutiami krivili demokraciu, to bola taká tá politická zodpovednosť. Avšak dnes sme mesto Martin pod vašim vedením dostali do situácie, kedy nebola podľa všetkého a podľa zverejnených informácií aj na stránke mesta Martin riadne zabezpečená zimná údržba v zmysle riadne schváleného a prerokovaného plánu zimnej údržby. Sami spomínate v dôvodovej správe, že podľa paragrafu 9 zákona číslo 135/1961 je mesto Martin ako obec príslušná povinna zabezpečiť zimnú údržbu na území mesta. To sa nestalo. A ak som hovoril, že doteraz to bol hazard a krivenie demokracie, tak tentokrát to už bol hazard s majetkom, so zdravím a možno aj so životmi obyvateľov mesta Martin. Ja budem veľmi pozorne počúvať, aké budú odpovede na otázky, ktoré dali aj kolegovia, lebo na základe toho sa aj ja rozhodnem, či budem iniciovať nejaké ďalšie právne kroky, pretože zákon tu dodržaný nebol. A keď som spomenul tú stránku mesta Martin, tak samozrejme ja som si všimol, že tam bola 17.11. zverejnená správa, ktorá sa volá Zimná údržba mesta Martin bude zabezpečená. V texte tejto správy sa píše, je to krátke, môžem to prečítať, napriek poplašným správam, ktoré sa šíria v posledných hodinách, mesto Martin garantuje, že v prípade zhoršenia poveternostných podmienok bude zimná údržba mesta riadne zabezpečená aj počas víkendu. V prípade sneženia alebo poľadovice budú cesty posypané a zjazdné, ostatné komunikácie budú aj naďalej udržiavané podľa priority. Ja som si skroloval tú stránku hore-dole, skúšal to refreshnúť a hľadal som tam informáciu o tom, na základe čoho toto, čo mesto slúbilo, bude zabezpečené. Lebo stále máme aj v logu mesta Martin ten názov Transparentné mesto a chceme byť aj zodpovední, nielen transparentní, ale aj zodpovední voči obyvateľom mesta Martin, je vždycky našou povinnosťou aj pripojiť informáciu, ak niečo poviem, na základe čoho to tak je. Lebo do toho okamihu je to len obyčajný hoax. A nie je to šírenie nejakej dôveryhodnej správy, ale z môjho pohľadu je toto obyčajný hoax, pretože mi tam chýbalo ďalších pár vied, ktorých by bolo jasne pomenované na základe akej zmluvy a s akým dodávateľom toto zabezpečené bude. Ja som si pozeral aj centrálny register zmluv, či tam nenájdem odpoveď na túto otázku. Nenašiel som tam žiadnu zverejnenú zmluvu mesta Martin, z ktorej by vyplývalo, že zimná údržba na území mesta Martin je k 17.11. zabezpečená. Ako som povedal, považujem to za tak vážny hazard so zdravím obyvateľov mesta Martin, že to je podľa mňa pán primátor na úterák úplne bez akýchkoľvek tipov. A využijem túto príležitosť, keď som už spomínal tú transparentnosť logu mesta Martin, tak toto je ďalšia ukážka toho, že naše mesto je nielen denie mesta. Vypli ste, či... Ja som Ďakujem. Vypol, takže... A už je mikrofón. Ďakujem za slovo. Že vedenie mesta je nielen nezodpovedné, ale aj netransparentné. Preto pri tejto príležitosti podávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo žiada prednostnú úradu, aby spolupráci s vedením mesta zabezpečil z loga tým vyňatie slovného spojenia Transparentné mesto. Mám za to, že by sme sa nemali ďalej tváriť, že
tu všetko funguje, že máme demokratické zastupiteľstvo, demokratické vedenie a že dokážeme zodpovedne zabezpečiť tie povinnosti, ktoré mestu Martin vyplývajú zo zákona. Preto tento návrh predložím návrhovej komisii. Ešte doplním, zaznelo tu, že počas víkendu mesto Martin podľa výstrah Slovenského hydrometeorologického ústavu bolo vyhlásené za rizikové územie a bola tu výstraha voči poľa. Sám mám pilotné skúšky, takže som musel absolvovať aj nejaké skúšky z meteorológie a nielen mne bolo jasné, že stačí, aby o niečo silnejšie fúkalo alebo sa o pol stupňa ochladilo a bol by to veľký problém. Mali by sme námrazu na komunikáciách a asi sme všetci len dostatočne silno držali palce, že sa tak nestalo. Ďakujem za slovo. S faktickými sa prihlási pán Overčík, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ono, Jozef to celkom zhrnul do také guličky, to, že ako sa tu koná, a ako to funguje a nefunguje. No nie je to prvýkrát, kedy vlastne došlo k takejto situácii. Stačí si pozrieť posadkový klub, vyše troch rokov nezateplený, Škultetyho pred rokom sľúbená, dokončená, vlastne rozostávaná CSSK pre seniorov. A mne strašne ľúto úplne inú vec, že je niekto v stave, že sa tu ešte usmieva nad tým, že vlastne mesto si neplnilo zákonnú povinnosť. Toto mňa strašne mrzí, že tu nájdeme poslancov, ktorí sa usmievajú nad tým, že vlastne mohlo prísť k vážnym, a nie materiálnym, na to kašľať, ale ľudským problémom v súvislosti práve s týmto. A mňa desí a teda, že takto o 10 dní sa tu bude rozhodovať o tom, že Martinčania majú platiť dvojnásobné dane. A tu dávam len rečnickú otázku. Sú hodné takéto služby a takéto riadenie mesta dvojnásobných daní? Veď to mesto Martin to je jedna bezodná studňa, kde čokoľvek hodíte, čokoľvek, tak sa nestane nič. A bude to tak, ako predošlých 5 rokov, parkovanie nevyriešené, investície pre ľudí, žiadne námestie, v katastrofálnom stave. Bohužiaľ, mrzí ma to, ale toto je len dôkaz toho, zlyhanie tejto zmluvy, že pri tejto činnosti. Už len 4 sekundy, kľud, Maťo. S faktickou sa prihlási pán Vtorek. Ja viem, že pán Petraž o tom hovoril, aj o Škultetyho, aj o tých ďalších veciach, takže na to reagoval pán Uherčík. Samozrejme, nech sa páči, pán Vtorek chce reagovať na pána Petráša. Ďakujem. Aj vzhľadom k tým faktom, ktoré pán Petráš spomínal, by som mal malú inšpiráciu ako pre vedenie nášho mesta, ako by aspoň trošku mohli napraviť tú situáciu, ktorá tu teraz vznikla. Tak zo stotinky, ale napraviť, zverejniť verejné ospravedlenie občanom, že sme sa do takejto situácie vôbec dostali a že sme ich vystavili takémuto riziku a takémuto traumatizovaniu touto témou. Ďakujem. S faktickou sa prihlásil pán Belák, nech sa páči na pána Petráša. Ja by som zareagoval na tú časť s tým uznesením, s tou nálepkou Transparentné mesto. Toto podporím, bola to súčasť môjho niekdajšieho programu volebného. Už tedy som tvrdil, že jednak to je také smiešne trošku a jednak to aj nie je celkom pravdivé v tých časoch. Teraz nehodnotím ako, ale určite podporím toto uznesenie. Ešte chcem reagovať na faktické, pán Petráš, nech sa páči. Ďakujem za slovo, zareagujem na pána kolegu Vtoreka na tú tému zverejňovania. Ja som si tento víkend našiel v schránke mestské noviny, martinské noviny, ktoré vydáva mesto Martin. A neviem, či som tam zle listoval, ale hľadal som tam, či je tam niečo zverejnené na tému zimnej údržby. Nie je žiadnym verejným tajomstvom, že tie rokovania sa mesto intenzívne snažilo
alebo sa mesto intenzívne snažilo vyrokovať niekoľko týždňov plnenie plánu zimnej údržby. Ja som nič takéto v tých novinách nenašiel, naopak ako zvyčajne tam bola taká tá propaganda, chválospevy, na čo všetko sa kto s kým stretol, čo sa pozitívne prerokovalo. Opäť mi tam chýbala taká zdravá kritika a polemika. A je to jeden z problémov, ktorý tu vnímam, že v tých novinách dopredu neinformuje dostatočne verejnosť o dianí v meste. K tej téme zverejňovania chýba mi tam aj nejaká polemika ohľadom pripraveného zvyšovania daní alebo pripraveného rozpočtu. Na druhej strane tunak kolegovia, konkrétne pán poslanec Juraj Štál bol prvý, ktorý si to všimol, že tu existuje aj unikátna mailová adresa. Lebo je tu jedna mailová adresa mss@martin.sk, ale tak by to malo fungovať v transparentnom meste, že všetci poslanci dostávajú všetky informácie v rovnakom rozsahu, v rovnakom čase. Tu sa však ukázalo, že existuje ešte jedna mailová adresa mss18@martin.sk a to je jeden z ďalších dôvodov, prečo by sme sa nemali tváriť, že sme transparentné mesto. Kolegyne, kolegovia, poslanci, vyčerpali sme diskusiu všetkých tých, ktorí sa do diskusie prihlásili. Ja sa chcem Martinčanom ospravedlniť, že som nepodpísal nevýhodnú zmluvu za 1,2 milióna z leta na zimnú údržbu. Prosím, prepáčte, že som takúto zmluvu nepodpísal, pretože si myslím, že na zimnú údržbu to bola veľká čiastka a jednoducho. Toto bol dôvod, keďže rozpočet jednoducho nedovoluje takúto zmluvu podpísať. Samozrejme, tie ďalšie kroky už sú trošku iné. Ešte jedna informácia a nechám ešte pánovi Požíkovi, pokiaľ záverečným slovom to uzavrieme spoločne. Mali sme dohodu Martinčania s dvomi spoločnosťami nezávislé, ak by došlo ku takému stavu, že bude mrznúť a snežiť. Boli pripravené techniky, ktoré kedykoľvek mohli vyraziť podľa našich vzájomných dohod. Samozrejme, keďže sa to nestalo, ani objednávky sme nezverejňovali, lebo tie objednávky boli zverejňovali ten deň, tak aby sme nejaký čas ušetrili. Ale toto bolo zabezpečené. Pokiaľ neveríte, môžeme vám potom individuálne Martinčania dať adresu, aby ste si preverili, ktoré spoločnosti to boli a ktoré boli pripravené, boli v službe a pripravené nastúpiť do pohotovosti, ak by bolo zle. Ja som rád, že nedošlo k žiadnym problémom a len pre informáciu, žiaľ, pohotovostná služba nikdy nezabezpečuje 100% garanciu bezpečnosti. Nikdy boli opakované havárie na kľudských cestách. Auta nevyšli, pretože bolo veľa snehu a sa to nestihlo odpratať. Museli prísť vojaci, museli prísť ďalší v podstate ľudia, takže len ako, aby sme sa na to trošku reálne povedali. Pán Plžík, ešte jednu do vety, pokiaľ by ste povedali, nech sa páči v rámci. Určite by som chcel reagovať. Alfa Omega, myslím, že všetci tejto miestnosti sa zhodneme na tom, že zimnú údržbu treba zabezpečiť. Ide o to, že predchádzajúci operačný plán zimnej údržby bol prílohou ku verejnému obstarávaniu, ktoré prebiehalo a ktoré bolo vlastne skončené. To znamená, toto bol operačný plán. Na základe toho, že tá súťaž bola neúspešná, prebiehali ďalej rokovania s ďalšími firmami. Jedno z tých, dá sa povedať, podmienok toho rokovania bolo, že sa zmení v určitých častiach ten operačný plán. Toto teraz sa vlastne deje. Druhou časťou bolo to, že nám zabezpečí zimnú údržbu, aj keď teda zmluva nie je podpísaná, teraz na víkend, prípadne budeme vidieť ako ďalej, lebo podmienka je schváliť operačný plán a potom budeme rokovať ďalej, ale predpokladám, že to rokovanie už bude veľmi rýchle. Chcem len informovať, že my sme boli ešte aj istení inou firmou, ktorá by nám, v prípade, že by tento variant nebol, tak mali sme zabezpečenú inú firmu, ktorá samozrejme nie je v plnom rozsahu, ale že by zabezpečila aspoň tie hlavné trasy v meste Martin, respektíve v tomto prípade vieme, že sa jedná hlavne o
jedľoviny stráne, prípadne slimák, alebo tam stavbársku na tomto, na ľadovni. Čiže základom je, že prebiehali ústne rokovanie a toto všetko bolo súčasťou dohody. Rokovania samozrejme budú pokračovať, tak ako som povedal. Čo sa týka tej zmesi alebo tej soli, my sme chceli len pomôcť aj do ďalšia, lebo už tejto je vysoký dátum. Zabezpečiť inertný materiál, zabezpečiť sol v tejto dobe je už dosť problematické a preto je tam vlastne uvedený Brandner Fatra. Samozrejme, toto by bolo už na vôli toho, ale predpokladám, že jednoducho takto to bude, ale toto ešte výsledok, ja neviem teraz povedať. Výsledok ale bude na 90% taký, ako myslíme všetci a predpokladám, že jednoducho toto bude. Prosím? Je tam ten materiál? Tento máme zabezpečený na základe ústnej dohody. Toto boli všetko ústne rokovanie, ktoré prebiehali. Prosím? Dobre, ja by som, pán Polžík, ako poprosím záverečné slovo. Čiže záverečné slovo je alfa omega, ako vravol pán Petr Aštunák. Treba jednoducho pokračovať ďalej, zabezpečiť zimnú údržbu a jednoducho schváliť tento operačný plán. To je pre mňa podstatné. Ďakujem. Aj myslím pre všetkých obyvateľov mesta. Ďakujem pekne. Toto bolo záverečné slovo. Budeme pokračovať v hlasovaní. Prvý návrh predniesol pán Petráš. Prosím návrhu komisiu, aby prečítala ten návrh. Poprosím prečítať ten návrh, ktorý predložil pán Petráš. No, aj keď nesúvisí so zimnou údržbou, ale prečítam ho. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo žiada prednostu úradu, aby v spolupráci s vedením mesta zabezpečil z loga mesta Martin vyňatie slovného spojenia Transparentné mesto. Prosím, prezentujeme sa. Hlasujeme. Za 9, proti 7, zdržalo sa 9. Poprosíme výslednú tabuľku o hlasovaní. Ešte raz za 9, proti 7, zdržalo sa 9, nehlasoval. Ako všetci hlasovali, prítomných bolo 25, čiže uznesenie nebolo schválené. Prosím, prezentujme sa. Budeme hlasovať o uznesení číslo 235. Hlasujme, prosím. Dobre, poprosím výslednú tabuľku o hlasovaní. Za 26, proti nikto sa nezdržal, prítomných 26, čiže všetci hlasovali za toto uznesenie. Pane poslankyne, páni poslanci, ďakujem vám veľmi pekne.